Cerkva Roždestva pre Sviatej Bohorodici u Ďurďove napravila svoju parochiálnu preslavu pozdvihovania apostolského exarchátu za grekokatolíkohu Republiky Srbiji na úroveň eparchii. Jak bolo na liturgii i duchovním koncertu, uvidíte u peršej časti najnovšieho vydania emisii Dobrý večer Vojvodino. U druhej časti uvidíte i širšiu reportážu zo multimediálneho performansu pod názvou Ja Rusin jesam, bul i bum, ktorý prešloho týždňa otrimaný u Ruským kultúrnym centre v Novým Sadze, keď predstavená nová knižka za zberovače truploch autora Zvonimíra Pavloviča so sprovadzacou výstavou fotografijoh i nastupom Ruten Trash orkestri. U predĺženiu štvrtkovej programy hodní ste vidieť majské vydanie emisií za mladých Puls mladých a tiež i reprízu nedeľového televízijného magazína. Dobrý večer Vojvodino na štvrtok na 20 i Puls mladých na 21 hodinu.